Boh je mŕtvy. Boh zostáva mŕtvy. A my sme ho zabili. Ako sa teraz utešíme, my vrahovia všetkých vrahov? Toto sú slávne slová Friedricha Nietzscheho, nemeckého filozofa 19. storočia. Ale ako to s tým zabitím naozaj bolo? Nehovoril o doslovnej smrti Boha, ale o úpadku viery v kresťanského Boha, ako základ morálky a pravdy. V čase, keď veda a racionalizmus naberali na sile, tradičné náboženské presvedčenia už nedokázali dávať ľuďom taký zmysel ako dovtedy. Smrť Boha znamenala koniec spoločného zdroja hodnôt, čo podľa Nietzscheho zanechalo duchovné vákum. Toto mohlo viesť k nihilizmu. Môj život už nemá žiadny vyšší cieľ, ale práve tu prichádza Nietzscheho výzva. Ak staré hodnoty už neplatia a my musíme prehodnotiť všetky hodnoty odznova, nie sme odsúdení na prázdnotu, ale môžeme vytvoriť hodnoty nové. No a práve tento akt tvorby je spojený s jeho konceptom nadčloveka. Nadčlovek, Übermensch, nie je nadprirodzený alebo biologicky vyšší jedinec. Je to človek, ktorý dokáže prekonávať spoločenské normy a očakávania. Nemá strach z chaosu, no a vie prevziať zodpovednosť za formovanie vlastného zmyslu života. Nespolieha sa na vonkajšie autority. Nadčlovek vytvára vlastné hodnoty, žije v súlade s nimi, a ak by to malo znamenať, že kráča sám proti prúdu. Nietzsche kritizoval tradičnú morálku, ktorá podľa neho podporovala slabosť a pasivitu. Nadčlovek naopak oslavuje život v celej jeho surovosti. Aj radosť, aj utrpenie. Nehľadá únik z reality, ale prijíma svet taký, ako je a nachádza v ňom tvorivú silu. Rozmýšľali ste už niekedy nad tým, kto je autorom už notoricky známeho citátu "Čo ma nezabije, to ma posilní"? Teraz to už viete.